V Zámockom parku v meste Hlohovec sa uplynulý víkend konali majstrovstvá Slovenska vo veľmi zaujímavej a príťažlivej športovej disciplíne. Volá sa disc golf a hrá sa pod holým nebom, kdekoľvek je to možné. Tento turnaj sa koná už vlastne 5. rok, prvýkrát ako majstrovstvá Slovenska. Máme to ako takú malú oslavu výročia turnaju. Prvýkrát sa tento turnaj koná ako dvojdňový, doteraz bol vždy ako jednodňový. Chodím sem každý rok na tento turnaj, som rád, že teraz to naozaj sme povýšili na majstrovstvá Slovenska. Ďakujem všetkým organizátorom, že dovedú hráčov z celého Slovenska aj zo zahraničia do krásneho zámockého parku. A tak ako minulé roky, aj tento rok sme im pomohli a v budúcnosti sa budeme snažiť posunúť ten turnaj ešte na vyššiu medzinárodnú úroveň, lebo myslím si, že tento park si takéto aktivity a ľudí do ňoho zaslúži. Park v Hlohovci je naozaj nádherný. Je dobre udržiavaný a tak sa disc golfisti mohli celé 2 dni venovať hre. Ako to vlastne funguje? Disc golf je šport, ktorý sa hrá podobne ako golf s podobnými pravidlami, avšak nemáte pálku a loptičku, ale hádžete disky. To znamená, že hodíte disk a tam, kde dopadol, odtiaľ hádžete ďalší disk. A chcete na čo najmenej hodov hodiť do tzv. Chytačov. Čo je vlastne 18 košov, v golfe by to boli jamky, nachádzajúcich sa po celom parku. Zahádzať si na ne mohol hocikto, ale nie každý má disky, ktoré lietajú tam, kam treba. Tento disk letí veľmi ďaleko, keď sa na ňo pozriete z profilu, tak je veľmi ostrý. Ale keď nechcete hádzať až tak ďaleko, ale keď chcete dohadzovať do koša, tak si zoberiete disk, ktorý vyzerá z profilu trošku oblejšie a s tým sa hádže presnejšie a kratšie. Byť dobrým hráčom znamená mať kde trénovať. A hoci mesto disc golf výdatne podporuje, hráči by privítali, keby po majstrovstvách zostalo ihrisko v parku nastálo. Pretože chcem, aby sa aj Hlohovčania, aj ľudia z okolia naučili prísť do parku a nielen tak sa bezducho prechádzať, ale možno si vyskúšať aj ten disc golf. Existujú našťastie už miesta, kde už sú pevné ihriska, tak ako je Matematicko-fyzikálna fakulta v Bratislave. Ale napríklad blízko Hlohovca sú Malženice, tam partia nadšencov si postavila vlastné pevné ihrisko, nádherný park, odporúčam navštíviť Malženice. A ďalšie pevné ihriska nám rastú Bachledová dolina, Rajecké Teplice. Aj keď ste doteraz o disc golfe nepočuli, neznamená to, že svetový disc golf nepočul o nás. Tento rok som sa rozhodla, že vyskúšam šťastie na majstrovstvách sveta v Spojených štátoch amerických a na majstrovstvách Európy vo Fínsku. No a na majstrovstvách sveta sa mi podarilo skončiť 5. a na majstrovstvách Európy 2. A stálo to veľa tréningu a psychickej odolnosti. Rozhodne sa ale nestratíme. Ak vás tento nevšedný šport zaujal, pozrite si stránku discgolf.sk, kľudne prídete na turnaj, radi vás privítame a netreba sa báť, že človek nepozná šport, vysvetlíme, požičame disky.